Čau, to je Milan, cestovateľského blogu Bez mapy. A Alex, Crazy Sexy Fun Traveler. A pozdravujeme ťa z... Kuala Lumpur. Dneska sme sa s tebou prišli porozprávať o našich najhorších cestovateľských... Zážitkoch. Ja ich nemám až tak veľa ako Alex, nakoľko som chlap a ľudia sa ma boja. Takže asi môj taký najhorší cestovateľský zážitok. Odišla som do Mexika na 3 mesiace a úplne na konci toho pobytu, 2 týždne pred koncom, som bývala u kamoša v meste Playa del Carmen a vykradli mu byt a ukradli mi nový notebook, čo bolo úplne najhoršie, lebo to bol asi 5 mesiacov starý nový notebook, ružovo-bielý, nádherný, babský. Takže odtedy som sa poučila, odtedy cestujem stále s externým diskom a vlastne stále, každý pár dní maximálne snažím sa každý večer si všetko uložím ešte raz pre istotu. Odporúčaš ľuďom chodiť do Mexika? Odporúčam, musíš tam ísť, prosím. Choď a nechaj sa okradnúť. Môj nejaký zlý zážitok, ja mám celkom zlé skúsenosti a spomienky na Keniu. Pasika, nahrnuli sa ku mne tucty deti a začali žobrať, že chcú, aby som im kúpil rýžu. A ja som im povedal, že tú rýžu im nekúpim a začali ma vydierať normálne, že ale ostatní turisti nám rýžu kúpujú. Mňa zatiaľ nikto nikde neokradol a ja som nemal žiadnu zlú skúsenosť. Videl som bitku v Juhoafrickej republike, kde je stále veľký nepomer medzi bielými a čiernymi a bieli sú tam nadradení a čierni sú podradení a došiel policajt beloch a černoch odišiel preč s rozbitou krvacajúcou hlavou, čiže... Raz ešte v Barcelone večer som tam bola s kamošom na pláži, on je Kanaďan a okolo my sme sa pozerali vlastne na lietadla, na hviezdy a nechali sme si všetky veci v našich topánkach proste pol metra od nás. Bola romantika, kým sme neprišli na to, že okolo prišiel nejaký chlap a zrazu pozeráme na naše veci a prázdne topánky, hej. Chýbal mi foťák, chýbal kamošovi foťák, chýbali nám mobily, ale vlastne ten Arab mal také veľké nejaké rúcho, takú plachtu a on si pokračoval ďalej a tváral sa, že aký by nič. Tak kamoš k nemu nabehal, že ja robím taekwondo a proste čo? Taký šport, taekwondo. A že proste nabehol, že má nám všetko vrátiť, čo určite nám to zobral on. A nakoniec to akože vybral a proste nič sa nestalo. Takže niekedy sa oplatí cestovať s takými že nabuchanými chlapmi. A preto si so mnou teraz v Kuala Lumpur. No neviem. Dobre, maj sa. Čau. Ahoj.